Tak zdravím vás, pozdravujem. Takže nachádzame v mojom gyme, čo som urobil v garáži. Vidíme tu fajnovo veslo, bežký trenažér, airbike, lano, na brucho, medicimbaly, bicykle, takže vlastne viac menej môžem trénovať tak polo naplno, by som to povedal. A vlastne karanténe robím vám to, že zobudím sa ráno, tak idem hneď na tréning, idem hneď do garáža na tréning, dám si tréning taký hodinový a keď je také dobré, pekné počasie, tak si chodievam zabehať alebo bicyklovať a stále strávim čas s rodinou, čo je najpodstatnejšie. Vlastne po zápase som povedal, že keď skončí zápas, tak budem venovať rodine, nemal som na to moc veľa času, mal som veľa povinností, tak berem toto, že je táto vec ve vzduchu, tak ten pozitívum, že môžem naozaj tráviť čas rodinou. Takže takto ja makám, držím vám palce každému a spolu sme najsilnejší. Ahojte, pozdravujem vás.